Krásny deň, členovia skupinky, som Gabi, jedna z trénerov v skupine a prišla som do klubu pred 3 rokmi, lebo som chcela skudnúť 5 kg. Mám dolu 10, najskôr som sa vôbec necvičila, nehýbala, pretože sa mi nechcelo. No a odišlo 5 kg a nastal taký východ do plachiet a začala som sa hýbať a preto dnes budem hovoriť o športovej sade. Počas cvičenia sa svaly opotrebovávajú a budujú sa na nich také trhlinky a potrebujú sa regenerovať. A preto je dobré, keď používame doplnky výživy. Takže predstavím vám moje obľúbené. Takže prvý CR7, vyvinutý v spolupráci s Cristianom Ronaldom. To je hypotonický nápoj, hovoria mu, že iontový nápoj. Je určený na to, aby kvalitne človek hydratoval svoje telo, aby mal lepší výkon pri tom športe. Ľahko sa pripraví, rýchlo sa vypije a znižuje vyčerpanie, únavu, pomáha udržať vytrvalosť, obsahuje vitamíny B12, B1, horčík, preto pozbudzuje aj srdce. No a tento nápoj bol vyvinutý za pomoci slávneho Cristiana Ronalda. Proste keď človek športuje, tak z neho potom vychádzajú tie minerály, vitamíny a takto sa doplňa. No a čo povedal sám Ronaldo? Že celý môj život som bol poháňaný byť najlepším. Tvrdo pracujem a hľadám každú výzvu a výživa je jednou z nich. A to je dôvod, prečo som sa spojil s Herbalife, globálnym lídrom vo výžive, aby som im pomohol vyvinúť môj športový nápoj. Tak, to je on. Je to takýto sáčok a dá sa do pol litra vodičky, zamieša, obsahuje bobule acai, píše sa, že acai a je to také rúžová malinovečka, veľmi chutná. A ďalší nápoj v tejto sade, ktorý mám obľúbený ja, obzvlášť, sa volá Hydrate, takže Hydrate po anglicky, z tejto Ready 24. A to je proste taká pomarančová malinovečka. Neobsahuje skoro žiadne kalórie a ja ho používam preto, keď cestujem, aby som nemusela behať na WC, pomáha udržiavať tú vodu v tele. Fajnová vecička, fajnová. Vhodná pre športovcov veľmi. No a náš taký najlepší a najdôležitejší produkt je tento Rebuild Strength. Rebuild akože prebudovávanie sily. Keď skončíme cvičenie, že sme si zacvičili, alebo sme boli na túre, na bicykli, čokoľvek sme robili, do pol hodiny od toho cvičenia je dobré urobiť si tento nápoj. Do 250 ml vody dať 5 odmeriek tohto prášku, ktorý je vyrobený zo srvátky a chutí ako belgická šokoládka. Je to výborné a je to vlastne taký sacharidovo-proteínový nápoj a treba ho piť po cvičení. Po aerobnom cvičení aj po akomkoľvek inom cvičení. No a je to dobré na rast svalstva. V našom klube máme veľa ľudí, ktorí si krásne kilečka svalov vybudovali vďaka rebuildu. On je výnimočný nielen touto efektivitou na svaly, ale aj chuťou. Je v ňom 25 gramov bielkovín v tej jednej porcii a 6,3 gramu železa. No železo to pomáha srdcu, energiu dodáva, krvinky červené pozbudzuje, prenáša kyslík, samé užitočné veci. A ešte má aj 18 gramov sacharidov, čo tiež potrebujeme pri športe. Takže tento Rebuild Strength po športe. No a takýto produkt máme, ten sa volá, že Rebuild Endurance a ten je vanilkový a ten sa odporúča pri vytrvalostnom športe. Pre futbalistov, maratóncov, cyklistov a takých, ktorí teda niečo dlho robia, aby vydržali, aby ich telo bolo vyživené a malo dostatok všetkého, čo potrebuje, aby podali ten výkon, ktorý očakávajú. Ako posledný produkt, ktorý dnes poviem, sú tyčinky Achieve. Píše sa Achiev, po anglicky Achieve, že dosiahnutie. Obsahujú okolo 22 gramov bielkovín, čiže mimoriadne bohaté na bielkoviny. Takú sítu chuť horkej čokolády. No a majú len teda jednu chybu, ukážu len na obrázku, pretože zasa ich nemám. Proste človek to zje, sú také veľké, chútia výborne, dodajú tie bielkoviny. No, odporúčajú sa pre športovcov veľmi. To je asi tak všetko z tejto rady športovej H24.
Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, prajem vám veľa úspechov v športe a nech si zachováte zdravie a vybudujete krásne kilečka za pomoci našich produktov a cvičenia.